stredu 13. mája v Mlynskej doline slavnostne otvorili zrekonštruované bloky manželských internátov. Pôvodne mal pásku prestrihnúť prezident Andrej Kiska, no pre štátnické povinnosti sa nakoniec udalosti nezúčastnil. Nožnice teda mali v rukách rektor Univerzity Komenského, profesor Karol Mičieta a riaditeľ internátov Robert Gula. Manželáky prešli pri rekonštrukcii niekoľkými zmenami. Nemajú balkóny, to znamená, že zväčšili sme samotný bytový priestor a urobili sme navyše 32 jednoložkových izieb. Takže dneska budeme mať na bunkách dvojky a jednotky. Čiže odkedy sa bude dať bývať na týchto internátoch? Od 1. júla očakávame, že by mohli prví ubytovaní navštíviť túto novú rekonštruovanú budovu. Viete už, koľko sa bude platiť? Máme v tejto chvíli návrh ceníku, ale počkáme si, kým ho schváli akademický senát. Bude to cena určite vyššia ako v všetkých ostatných ubytovacích kapacít, lebo berieme do úvahy pomer a kvalitu. Internáty na prvých návštevníkov zapôsobili. Sú super, prekvapilo ma, vyzerajú veľmi ako zo západných krajín, takže je to podľa mňa super krok k tomu, aby sme sa priblížili iným krajinám a dúfam, že sa mi tam podarí bývať. Myslím si, že tí študenti, ktorí tam budú bývať, tak môžu byť len radi. Takže je to o mnoho krajšie. Nový nábytok, nové postele, sieťka proti hmyzu na okne. Takže aj také pekné detaily. Naozaj, že pekné to tam je. A je v pláne aj ďalšie rozširovanie kapacít ubytovania pre študentov? Áno, je ju zámer. Máme zámer. Samozrejme, ten zámer musí prejsť súťažami, pretože sme verejná inštitúcia. Podmienka bude verejná súťaž, cena a cena, ktorá musí byť primeraná nielen nákladoch, ale hlavne, keď sa bude splácať, aby bola aj študentovi dostupná. Že musíme budovať takú kvalitu, také možnosti, aby to ubytovanie bolo prístupné pre normálneho študenta, nie len pre, poviem, zahraničných, alebo tých, ktorí si, poviem, radšej kúpi, alebo prenajme byt v meste, ako, takže to je o tom. A v tejto chvíli už pracujeme intenzívne na projektovej dokumentácii na rekonštrukciu výškového bloku, takzvaný Štúrak. Je v pláne aj nový internát? Máme takúto predstavu a v tejto chvíli riešime všetky technické a ekonomické náležitosti, ako by sme sa vedeli s týmto vysporiadať. Máme ho, chceli by sme ho, bolo by to určite fajn.